Máte problém s vytrhávaním čiernych bodiek pinzetov, možno máte falošné, čo sťažuje rozlíšenie originálu. Vyskúšajte jednoduchý test, skúste vytrhnúť chlpok, kvalitné nástroje ho odstránia bez námahy a pevným úchopom. Potom skontrolujte presnosť hrotov, správne mikrohroty vytrhávajú čierne bodky hladko a presne. Ako v našom demonštračnom videu, ultrajemné hroty dosiahnu najmenšie nečistoty s presnosťou pod 0,1 mm. Skontrolujte tiež odolnosť, autentické nástroje sú vyrobené z nerdzavejúcej ocele 430 a leštené viac ako 15 procesmi. Sú ostré tam, kde je to potrebné, a odolné tam, kde sa na ne vyvíja tlak, čo zaisťuje jednoduché vytrhávanie aj pre začiatočníkov. Ak to robíte prvýkrát, držte ich, zakrivené pinzety rovnobežne s pokožkou sú ideálne na povrchové čierne bodky a ponúkajú takmer chirurgickú presnosť na hlbšie.